Čaute všetci, vítam vás pri ďalšej recenzii projekte ASA. Pôvodne ste dnes mali sledovať recenziu areálu Fakatau. Areáli deň pred plánovaným otvorením nastali nečakané komplikácie, kvôli ktorým muselo byť otvorenie zrušené. Samotný projekt bol pozastavený na dobu neurčitú. Keďže situáciu rešpektujem a nechcem sa vyjadrovať k veciam, okolo ktorých nemám všetky informácie, rozhodol som sa namiesto toho priniesť recenziu areálu Asgard. Na túto recenziu som bol pozvaný priamo organizátorom, no hodnotenie zostáva úplne nezávislé. Rovnako ako pri každej ASA recenzii budem hodnotiť podľa rovnakých kritérií a jednotnej metodiky. Takže oplatí sa precestovať skoro 3 hodiny smerom k Maďarsku pre 3 45 minútové hry a areál, ktorý je skrytý v lese. Poďme si to zistiť, pretože toto je recenzia na airsoftové ihrisko Asgard. Účasť na tomto areáli bola veľmi veľká. Vraj slovami organizátora chýbali dvaja ku prelomeniu rekordu. Bolo nás tam dokopy 38. Aj napriek tomu, že sa mi túto hru skoro vôbec nedarilo a mal som neustály problém s tým, že som prakticky skoro nič nevidel. Dám mu tam asi turbo režim, lebo mne sa nerosí, mne voda steká. Lebo sa mi furt zahmlievali okuliare aj s antifogom. Túto hru som si aj tak vychutnal natoľko, že tu máte úprimnú recenziu. Na toto ihrisko si vaše nohy rozhodne neprišli oddychnúť. Veľkosť hracej plochy hodnotím na 4 z 5 bodov. Areál ponúka veľa variant, čo sa týka prostredia. Terén je rovný, no v prípade jedného respawnu pôsobí mierny kopec. V týchto priestoroch vás čakajú 3 sekcie. Zákopy, prekážková časť a otvorená lesná časť, kde si každý snajper príde na svoje. Ak hľadáte areál, kde sa nebudete tlačiť na pár metrov štvorcových, Asgard je určite pre vás. Ak ste si prišli zahrať CQB, pravdepodobne ste odbočili na nesprávne parkovisko. CQB potenciál hodnotím na 1 z 5 bodov. Asgard je primárne les, OSB areál, takže na boj v budovách jednoducho nie je stavaný. To ale neznamená, že tu žiaden potenciál CQB nie je. Určite sú tu situácie, kedy viete protivníka zaskočiť aj s pištolou, no týchto situácií nenastane veľa. Dokonca aj na celú hru sa neodporúča v podstate brať granát, pretože z celej tejto veľkej účasti, čo sme tu boli, ani jeden použitý nebol. A to ani nehovoriac o tom, aký problém by bolo v skutočnosti ten granát potom nájsť. Ak niekoho vidíte, ešte to neznamená, že je aj na dostrel. Hráči majú dostatok priestoru na manévrovanie, obchádzanie protivníka aj využitie optiky, DMR či sniper pušiek. Práve otvorenosť v kombinácii s dobre pripraveným terénom robí Asgard výborným OSB areálom. Na niektorých miestach si krytie budete musieť vytvoriť vlastnou odvahou, pretože pokiaľ vás nezachráni barikáda, potom zostáva už iba modliť sa. Po celej hernej ploche sa nachádza pomerne veľké množstvo prirodzeného krytia v podobe zákopov, stromov alebo hustého porastu, ktoré dokáže výrazne ovplyvniť priebeh celej hry. Napriek tomu sú tu aj otvorenejšie úseky, kde by mi brutálne pasoval nejaký vyvýšený poset alebo vyvýšený bod. 3 z 5 bodov. Už teraz sa tu hrá veľmi dobre, no pár nových prekážok by posunulo celý zážitok ešte o úroveň vyššie. Samotný organizátor mi to totižto aj potvrdil, že to má v pláne. Ak neviete kadeľ ísť, dobrá správa je, že si zle môžete vybrať až 3 krát. Od respawnu si môžete povedať ľavo, pravo alebo rovno stredom. Variabilitu trás hodnotím na plných 5 z 5 bodov. Či už sa rozhodnete pre rýchly útok, obchvat alebo opatrný prístup, Asgard ponúka dostatok možností, aby každá hra prebiehala trochu inak. Na Asgarde nevyhráva ten, kto pozná jednu cestu, ale ten, kto vie správne využiť všetky možné, ktoré ihrisko ponúka. Ak ste zomreli na správnej strane, nebola to až taká tragédia. Respawny hodnotím na 4 z 5 bodov. Keďže sa hral double clicker a v strede sa nachádzal hlavný, ktorý mali súperi brániť, spodný respawn mal vždycky dosah k nemu o dosť rýchlejšie, čo vo výsledku znamenalo aj viacej kliknutí a víťazstvo v danom režime. Hodnotenie stavu budov bolo našťastie veľmi jednoduché. Na kontrolu mi stačilo presne 0 sekúnd. Keďže sa na areáli žiadne budovy nenachádzali, stav budov hodnotím na 0 z 5 bodov. Ak ste mali silnú zbraň, chronograf vás veľmi rýchlo vrátil naspäť na zem. Toto sa týkalo aj mňa, pretože mám HPA a keď som išiel na toto ihrisko, ešte predtým som používal inú zbraň. A výkon pri tejto mojej aktuálnej DMR zostave bola niečo cez 3,3 joule, čiže sme to museli štelovať. Pokiaľ máte silnejšiu zbraň a neviete, kde si s ňou zahrať, tu by to veľmi jednoducho aj išlo. 5 z 5 bodov. Automatické a poloautomatické zbrane typu DMR tu majú výkon do 1,7 joule. Čiste automatické zbrane tu majú výkon do 1,5 joule. A Bolt Action Sniper Rifle majú výkon do 2,1 joule. Keďže sa vaše zbrane merajú na vašej váhe streliva,
Je to obrovskou výhodou, pretože areál vás neobmedzuje, akú váhu streliva môžete použiť. Vzhľadom na to, že na tomto areáli bolo viacero nováčikov a ja som bol jeden z nich, organizátor si dal dosť námahy s tým, aby s nami prešiel aj celé ihrisko a vysvetlil, čo kde sa ako má, kde sú respawny, v ktorých sekciách sa hrá, ako bude fungovať vlastne herný režim a kde sa nachádzajú body, ktoré sa bojuje. Počas vysvetľovania pravidel dbal na to, aby všetci pochopili, o čo sa tu jedná a nevynechal ani tie najmenšie drobnosti. V kontrole pravidel dávam 5 z 5 bodov. Na tomto ihrisku platí jedno netradičné pravidlo a to, že pokiaľ niekoho viete trafiť cez špáru, je to vaša šikovnosť. A tým pádom môžete a zásah platí. Niektoré kriky tu vedia na vás zaútočiť aj bez ohľadu na tým. Nebezpečné predmety hodnotím na 3 z 5 bodov. Keďže sa Asgard nachádza v lese, je prirodzené, že sa tu nachádza viac potenciálnych rizik než v mestských alebo CQB ihriskách. Počas hry treba dávať pozor najmä na trčiace konáre, hustý porast, nerovnomerný terén či drevené prekážky a barikády. Najčastejší kemper? Tak to bude ten koreň, ktorý čaká na vašu nohu. Riziko pádu hodnotím na 2 z 5 bodov. Lesný terén je pomerne náročný a na viacerých miestach sa tu nachádzajú vstupy do zákopov. Organizátor si dal totižto dosť námahy na to, aby tu vykopal schodíky priamo do vstupu zákopov. Lesný terén je pomerne náročný a na viacerých miestach sa tu nachádzajú výrazné nerovnosti, vyčínajúce korene, pne či kamene. Určite je dôležité podotknúť, že toto nie je chyba organizátorov, ale prirodzená vlastnosť tohto typu ihriska. Jediná otázka počas briefingu bola, kedy sa už začne hrať. Briefing hodnotím na plných 5 z 5 bodov. Netrvalo to extrémne dlho, vysvetlilo sa, čo som malo a hra potom mohla v kľude začať a prebiehala bez akýchkoľvek komplikácií. Komunikácia s organizátorom bola na vynikajúcej úrovni, 5 z 5 bodov. Tohto organizátora nič nevyvedie z miery, vždycky vie poradiť a nemá problém kedykoľvek odpísať. Tak sa ho nebudete potom hocikedy kontaktovať. Organizátor mal tentokrát najväčší problém ten, že žiaden nemal. Nemusel nič riešiť a všetko išlo hladko. 5 z 5 bodov. O tom svedčí to, že druhú a tretiu hru s nami mohol aj hrať. Presne toto je známka dobre pripravenej akcie, kde všetko funguje tak, ako má. Chvíľami sa čakalo viac na spoluhráčov ako na protivníka. Dynamiku hry hodnotím na 4 z 5 bodov. Väčšinu času bola hra svižná a prestrelky sa neustále posúvali po celom areáli. No aj napriek tomu sa počas hry hromadili hráči na respawne. Vo väčšine prípadov išlo iba o krátku pauzu, doplnenie tekutín alebo vyriešenie zahmlievania okuliary. Po prvej hre bolo hneď jasné, prečo sa všetci tešia na výmenu strany. Vyváženosť strán hodnotím na 3 z 5 bodov. Počas obidvoch hier bolo pomerne výrazne cítiť, že spodný respawn poskytoval väčšiu výhodu. Potvrdilo sa to aj pri výmene strán. Tým, ktorý získal spodný respawn, mal opäť navrch. Verím tomu, že táto nerovnováha vznikla práve kvôli konkrétnemu scenáru, ktorý sa hral. Takže pri bežných iných hrách alebo iných herných režimoch by takéto nedorozumenie nemuselo vznikať. Keď vám niekto povie, že sa hrá kliker, klasicky si myslíte, že sa jedná o obyčajnú pukačku. Herné režimy hodnotím na 5 z 5 bodov. Keď som tam bol ja, hral sa aktuálne double clicker. A v tomto preklade to nemusí znamenať úplne to, čo si každý myslí. Tento režim bol dostatočne obohatený o to, aby bol zaujímavý pre každého, kto tu prišiel a verím tomu, že takýto štýl som nehral iba ja po prvýkrát. A aby toho nebolo málo, samotný organizátor plánuje viacero iných herných režimov. To znamená, že každý krát, kebyže ste tu prišli aktívne, zažijete iný herný režim. Každé BB malo svojho svedka. Otázne je, či aj poškodeného. Fairplay hodnotím na 4 z 5 bodov. Jediný bod vlastne strhávam za to, že som počul o tom hráčov sa sťažovať. Nikto tu nehral na ego, ale hralo sa to na dobrú zábavu. Toxicitu hráčov hodnotím na plných 5 z 5 bodov. To znamená, že počas celej akcie som nezaznamenal žiadne hádky, konflikty, zbytočné nepríjemnosti alebo nepríjemné správanie medzi hráčmi. Naopak atmosféra bola veľmi priateľská a každý hráč prišiel hlavne preto, aby si dobre zahral a odišiel so skvelým zážitkom. Celkovú atmosféru hry hodnotím na 4 z 5 bodov. Jediný bod strhávam za moje problémy s tým vôbec niečo na tejto akcii vidieť. Podľa všetkého som nebol ani jediný a viacerí mali s týmto problém. Kvôli teplu a prostrediu, v akom sme hrali, bolo docela vlhko a ani Antifox si s tým nevedel poradiť. Aj napriek tomuto mi celý deň dokázalo spraviť výbornú náladu jeden pekne presne mierený zásah, ktorý mi aj samotný hráč potvrdil. Snajper to není, lebo snajperov tu asi nemáme teraz. Ale vieš ukázať, kde som ťa sakra trafil do tej zbrane? Ako som mu držal, No, takto, no. som zvykukol a presne si mi sem jebol. Takže záverečné vyhodnotenie znie takto. Areál 22 z 35. Bezpečnosť 15 z 20. Organizácia 15 z 15. Hra 12 z 15. Komunita 14 z 15. Spolu to robilo 78 zo 100. Moje hodnotenie ihriska je 7,8 bodov.
Na záver by som veľmi rád doplnil zo pár záverečných informácií, ktoré by stali o ihrisku za zmienku. Obrovský klobúk dole si zaslúži hlavný organizátor, ktorý je obzvlášť aj jediný. Areál má rozlohu 18 000 m2. Ihrisko nemá ani jedného sponzora a aj napriek tomu sa im vždycky podarí spraviť tombolu. What the fuck? Ihrisko je stavané na 35 hráčov. Priemerný počet hráčov sa nachádza v rozmedzi od 25 do 35. Vždycky je tu možnosť kde parkovať, no pokiaľ máte nižšie auto, je dôležité sa s ním dohodnúť a on vás veľmi rád na to miesto dovezie, pretože terén tam nie je zrovna najlepší pre nízke autá. Nice. Mobilné záchody alebo tojtojky tu zatiaľ nie sú, no podľa všetkého sa do budúcna plánujú. A možnosť doplniť HPA zatiaľ nie je, no určite to do budúcna plánuje. Nabíjanie batérií tiež nie je možné, ale vedia vám batérie zapožičiať. Pitnú vodu vždycky zabezpečí a vie aj zapožičať výbavu. Pre častých návštevníkov je tu možnosť aj vernostnej kartičky. Toto bude asi všetko, čo by som dokázal do tejto recenzie vtrepať. Ja som si zo zoznamu odpichol ďalšie ihrisko, recenzia už existuje aj na Google Maps, a preto dúfam, že sa vám toto video páčilo a som vám veľmi vďačný, ak ste ho dopozerali až potiaľto. Tak na budúce softu vzdar. Prdele, tu aj s tými okuliarmi, čo nevidím? Neviem. Ja si teraz uvedomím, že som si ja nepustil. To nejako. Nemáš nejakú hamburku, alebo čo? Mám. No dobre. No. Aha, funka. Ešte aj pekne bude dneska.